Takže vítajte u nového videa Mimin Epic a včera vyšiel trailer na druhú sériu Mandaloriana. Na ten som rozbor už urobil a môžete si ho pozrieť, ak vás zaujíma, čo všetko bolo v tom traileri. Ale v dnešnom videu by som sa chcel pozrieť na to, čo je zač táto záhadná postava z tohto traileru. Videli sme ju v prístave a keď ju zahliadol Mando a Baby Yoda, tak zmizla. V tomto videu rozoberiem viac teórií o tom, aká by to mohla byť postava, ale predtým nezačneme, určite dajte like na toto video, po prípade odberaj zvonček, aby vám neunikli moje ďalšie Star Wars videá, no a my môžeme začať. Vieme, aká je to herečka. Je to Sasha Banks, čo je wrestlingová zápasnička a o nej sa už dlhšie pred trailerom špekulovalo, že bude v druhej sérii Mandaloriana. Ale čo je to za postavu? V prvom rade si určite nemyslíte, že je to Ahsoka. Hardcore Star Wars fanúšici určite vedia, že to není Ahsoka, ale keď si to náhodou niekto myslel, tak to nie je Ahsoka, pretože Ahsoka je rasy Togruta a táto postava fakt není Togruta, je to vidno. Jedna z možností, ktorú hovorí najviac ľudí, je to, že táto postava je Mandalorianka Sabine Wren do Star Wars Rebels. Usudili to podľa toho, že Sasha Banks má často nafarbené vlasy, podobne ako Sabine, a tak by mohla vlasy schovávať pod kapucňou a aj jej mandalorianské brnenie, a ona si prilbu dávala dole v Star Wars Rebels, takže by ju mohla mať dole aj v tejto sérii Mandaloriana. Táto teória by celkom mohla dávať zmysel, ale v tom som videl jeden zaujímavý článok na Reddite. Tvorcovia Star Wars Rebels potvrdili, že Sabine je azijská postava a takto aj tvorci chceli, aby to vyzeralo v animácii, pretože zobrazili tak Sabine a jej rodinu. A tým pádom by táto postava nemohla byť Sabine, pretože Sasha Banks není Aziatka. Ak mi neveríte, tak sa pozrite sem. Takto bola Sabine Wren zobrazená v Reforce Arena na mobil a tiež tu jasne ukazuje, že je to azijská postava. Ak to není Sabine, aké je to teda postava? Teóriu o tom, že je to Bo-Katan, by som rovno dal preč zo stola, pretože sa to na Bo-Katan vôbec nepodobá a Bo-Katan je v tomto období staršia. Taktiež sa skôr špekuluje o tom, že Bo-Katan si zahraje herečka Katie Sackhoff. No ale teraz vám môžem povedať nejaké moje teórie a odhady. Tým, ako je to zobrazené v traileri, si ja myslím, že ide o nejakú postavu, ktorá vie ovládať silu. Môže to byť Jedajka, napríklad nejaká Jedajka z Lukovej akadémie, ale ja si skôr myslím, že by to mohla byť užívateľka temnej strany sily. Predsa len Jediovia nosia svetlejšie roby, teda až na nejaké výnimky. Mohla by to byť užívateľka temnej strany sily, ktorá by tiež išla po Baby Yodovi. A mohol by dokonca nastať zvrat v podobe toho, že Mandalorian by si myslel, že táto postava je Jedi a dal by jej Baby Yodu, lenže Mando by nevedel, že je to užívateľka temnej strany sily a uvedomil by si to až neskoro, že dal Baby Yodu do zlých rúk a musel by to napraviť. Podľa mňa by to bol dosť dobrý plot twist. Tiež by táto postava mohla byť napríklad Inquisitorka, ktorá by prežila aj koniec Impéria, pretože Inquisitori nemajú zakončený príbeh a vieme, že mali dve úlohy. Loviť Jediov, ktorí prežili rozkaz 66 a ešte jednu. Hľadať na silu na dané deti a to je aj Baby Yoda. Presne o toto by mohlo ísť tejto postave a je aj dosť možné, že to má nejaké spojenie s Moffom Gideonom. Pretože jeho herec v jednom rozhovore povedal, vlastne tam naznačoval, že Moff Gideon možno bude na silu citlivý. Mohla by tak táto záhadná postava spolupracovať s Moffom Gideonom. Ale toto by bolo všetko pre tieto teórie, ktoré tu dneska pre vás mám. Možno nie sú pravdivé a táto postava bude len nejaká náhodná loukyňa odmien, čo my vieme. Ale vaše teórie mi napíšte pod toto video do komentárov, ale ak sa vám video páčilo, dajte like. A ak nie, napíšte, čo by som mal zlepšiť, po prípade môžete dať odber a uvidíme sa na budúce a nech vás prevádza sila.